Športom ku zdraviu alebo v zdravom tele zdravý duch. Týchto hesiel sa očividne držia v neďalekej obci Zemianske Podhradie. V strede uplynulého týždňa si totiž pripravili podujatie plné pohybových aktivít. Zemianske Podhradie vo sviatočný deň patrilo všetkým fanúšikom pohybových aktivít. Na programe totiž bol prvý ročník podujatia s názvom Športové hry spájajú dediny Bošáckej doliny. Začala táto myšlienka minulý rok, ma oslovila Katka Dugová a Janka Heliková. A vlastne táto myšlienka našla u mňa pochopenie a myslím si, že ako vidíme aj za mnou, táto akcia má úspech, vlastne sa koná teraz prvý ročník, ale kvázi už druhýkrát v tejto obci. Účelom je spojiť všetky rodiny v tejto našej dolinke, aby sa pri športových aktivitách spojili a zabavili, pojedli nejaké dobré jedlo a aby mali krásny sviatočný deň. Pre asi 200 mladých športovcov s ich rodičmi bolo pripravených 9 stanovišť, na ktorých si vyskúšali svoju šikovnosť, rýchlosť a tiež presnosť. Deti sa zaregistrujú, získajú vlastne športovú kartičku, na ktorú zberajú jednotlivé body, také pečiatky na každom stanovišti. Máme tu napríklad hasičské čberovky, kde za pomoci, vždy za asistencie rodičov, zhadzujú, pumpujú vodu a zhadzujú plechovky. Potom tu máme prekažkovú dráhu, kde im rodičia takisto môžu pomáhať. Nechýbali ani fúrikové preteky, v ktorých rodičia vozili svoje ratolesti alebo paintballová strelnica. Dokonca budeme vyhodnocovať najrychlejšieho, najlepšieho strelca. Máme tu labyrint, v ktorom si deti nájdu a poblúdia trošku, nájdu si nejakú sladkosť, katapult. A myslím, že ešte vodné balóniky, ktorými vlastne hádžu na terč. Zmysel celé tejto, alebo tohto dňa športového a tá idea vlastne vznikla u tých dvoch dievčat a ja som teda podporil v tom, že chceme spájať tie rodiny komplet všetky z Bošáckej doliny a vlastne urobiť také ukončenie alebo akciu, ktorá vlastne deťom utvorí ešte také tie posledné prázdninové dni, aby si to vychutnali. Ku športovým aktivitám sa pridali ešte tanečné vystúpenia bubnová show. Počiarknuté a zrátané, deti zažili deň, na ktorý určite len tak ľahko nezabudnú. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.